Ahojte, vítam vás pri novom videu z hry Star Stable Online. A ja sa dneska pôjdem s vami pozrieť na aktualizácie. Je streda, čaká nás samozrejme ešte tá baronka, ale keďže meškám úplne... Opla. Úplne so všetkým, tak chcela by som byť aspoň teraz aktuálna. OK. Tak môžeme teda ísť na to. Poďme na to. Ja sa o svoje koníky nestarám príkladne. Takže budeme trošku pomalší, ako by som chcela. Dúfam, že mi to teda odpustíte. Tu mám dobrú. Dúfam, že mi to teda odpustíte a ideme teda na to. Ono častokrát sa stáva, že mierne zameškávam všetky aktualizácie, vlastne úplne všetky, a teraz náhodou mám v stredu čas. Pred chvíľočkou som dokončila videjka z Rival Stars a teraz sa chystám teda na toto. A ja proste vždy mám tieaké dni, ja som to hovorila pri tom Rival Stars, že ja mám proste, občas mám dosť času a ten čas potrebujem práve využiť na to, že si pretočím videjka, čiže častokrát sa môže stať, že... Hopla. Častokrát sa môže stať, že z jedného dňa urobím napríklad, alebo v jednom dni urobím 4 videá a jednoducho potom ich postupne vydávam. Je to taký ten môj štýl toho, ako to proste stíhať, ako byť nejakým spôsobom, aby to vydávanie bolo jednoducho pravidelné, pretože ma vždy zamrzí, keď vydám video proste raz za týždeň. Hopla. O. Trošku sa mi to tu nestihlo načítať. Takže my sa sem pomaličky presunieme k Tálii. A poplníme zo pár teda úloh, ktoré si tu Tália pre nás pripravila. Hopla, ja som zase niečo odklikla, ani neviem čo. Ale ja to aj tak veľmi nečítam. OK. Neviem, či sa zmenil ten festival od toho, aký bol prvý krát, ale zmenil sa veľmi. Ja si ešte mám takéto veľké pódium, neviem, či tu teda ho vystavíme, alebo teda už tu nebýva. OK. Tak sa to rozprávame. Opla. Smel. Chcel som sa porozprávať smel, ale neporozprávať smel. Aha, takže bez kľúčky. OK. Aha, no presne to je to pódium, čo som teda myslela. A popri tom je to teda asi len ohradka na piesku. Asi toľko k tomu pódiu, o ktorom som hovorila. Takže asi dnes to nepamätám až tak správne. Ale to nevadí. OK. Kúpneme to butány. Je, už tu tancuje koničky, to je super. Ale s vlastným tam asi stále nemáš bez všetko. A toto, to sú tie tokeny. A čo je toto? To je zase niečo iné. OK, takže asi toľko k tomu, ako veľmi meškám tieto hry. Meli. Do budúcna by som chcela. Je to len taký koncept v mojej hlavke, že vytvoriť si novú postavu, kúpim jej tam Star Raidera, samozrejme, a postupne spolu si jednoducho prejsť celú hru. Podľa mňa by to mohlo byť dosť zaujímavé a záživné, pretože množstvo vecí ma na tejto hre bavilo, keď som ich robila. Teraz samozrejme tým, že tá postava už je úplne na vrcholku všetkých možných vrcholov, tak to nie je také záživné pre mňa, pretože čakám proste od aktualizácií k aktualizácii. Aha, OK. Neviem, či by to tu trošku nevie tak preskakovať. Ono, to je strašne zvláštne, pretože ja mám herný notebook.
celkom v dobrej výbave a proste nerobí mu problém retek na sklepovej grafike, nerobí mu proste problém strašne množstvo hier, ale ako náhle prídem do tejto hry, tak má s tým neskutočný problém proste. Takže neviem, či je na mne môj počítač, alebo to, že proste ich servery nezvládajú toľku zaťaženosť. Ale nevadí, je to hrateľné, len sa asi na to teším, už bude pozerať v tejto fáze. Nemala by som v tej vode plávať, alebo to sa už niečo zmenilo? Strašne, strašne, strašne. Ja si tu inak mám tam taký veľký žralko plával, tak neviem prečo je preč. Zvláštne asi sa tu toho trošku viacej pomenilo. OK. Ďalší pretek? Ďalší pretek. Tieto závody ja popravde veľmi nemusím. Hlavne také, že nie sú tu... Nie sú tu... Kde som? Dobre. No presne preto to ich nemusím. OK, tak ja už som úplne stratená. Aha, tak tam som si to naozaj nevšimla. OK. Už to vidím, takže už to pôjde. Nerátala som s tým, že budem chodiť cez vodu. Aha, tak teda po vode. Ja som dosť toho, ktorý si zakladá na reálne. Čiže mne sa páčilo, keď som vlastne neviem staršie hodí, takže keď dávať... Á, kde je ten hrálčik? Áno. Začal pridávať také tie realistické prvky, ako napríklad vodenie koní a všetky tieto vecičky. Ale nemám rada takú tú magickú časť tej hry. Jednoducho, možno, že som to už vyrastla. Ale už ma to tak nevedlo. To neviem, že zlá hra je zlá, je to zlá, čo to zlá, že to vyšlo. Aj keď sledujem, že proste sa chlapec môže v tom stavu a stráj a všetko to zlá. Čiže ja to sledujem a to je takto stráj, ktorý je to zlá, takým a stavu sa budeme moc prísť. Taktiež jedným ale aj tá nás čaká, čiže to konská hra. Všetko sú to hry na Steame, čiže ich mám v tom zoznáme želaní, čiže ako náhle mi nie, mi to proste s tým pošle na mail a budeme môcť si spolu teda prejsť. Strašne sa na mňa teším, že sa tam umiela. Toho Astra je to na vzadu, čo je to strašne zaujímavé. Neviem, či ale ak áno, to je to, ktoré je toho. Už mi ten tam zaujímavé. Čo sa to tu zase deje? Je to tu asi magickejšie, ako som si myslela. OK, ono to ešte nekončí. Vysvetlí mi toto niekto? Očividne mi nefunguje hra. Očividne mi nefunguje hra? Alebo im nefunguje hra? Fajn, mala som ísť sem, ale neviem, čo som tu mala robiť, pretože som spanikarila. Okej. Ani som si nepozrela, aké tričko sme dostali. Každý, kto ma pozná, viete, že neznášam siaho dlhé rozhovory, kedy musím proste v hre stať. Tak to nie je nič moc. Mám rada rozhovory napríklad v Red Deadku, keď hra pokračuje a hráte.
Nemám rada siahodlhé rozhovory, keď stojím a musím proste klikať, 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 klikať a preklikať sa tým rozhovorom. To úplne ma ubíja a proste tá hra o mňa úplne stráca záujem. Ale okej, v tejto časti to deje, tak sa tu dejú takéto zvláštne veci. Takže sa stade to presunieme inám. A musíme sa asi dostať hore. Ešte to tu bolo takto? Nie. Ok. Tak to vybočím hore. Poviem pravdu, že dneska mi to hranie absolútne vôbec nejak nejde. Nie som ani taká motivovaná. Dnes. Ale strašne ma baví tvoriť, točiť, takže si to nejakým spôsobom užívam. Co sa nás posielajú ďalej. Ale myslela som, že tu bude menej tých questov. Dúfam, že to zvládnem natlačiť teda do jedného videa, pretože zase nechcem, aby bolo ani siahlo dlhé, ale ani aby bolo krátke. A po prípade to jednoducho budem musieť rozdeliť na dve časti, ak teda nebudem mať inú možnosť. Tu je tá krabica, super. Oni zmenili zvuk kopytok. Na dreve všakže. Tak vraciame sa naspäť. Asi tam, kde mi bodne hra. A zase s tým má nejaký môj počítač problém. Je to, to zvláštne. OK. Som ale strašne rada, že XPčka, alebo teda dovednosti, naklade dostáva aj môj koník, pretože sa mi naozaj, naozaj chce trénovať. Pamätám si, keď som proste bojovkom robila celú mapu ešte aj s tým, že som čiť sa stane všetky tieto daily questy, ale pamätám si, že ich takedy dávno bolo polovicu menej. Ale na druhú stranu páči sa mi, že je tá hra sa proste tak rozširuje, že tých daily questov je tu viacej. Avšak škoda, že sú proste stereotypné. Ale ja viem, že sa proste nedá každý deň meniť daily questy len preto, aby ľudia boli spokojní. Môžem teda cez toto prejsť s koňom? Nie. OK. Ale Equan tam môže tancovať. Super, super. OK, my budeme teda asi púšťať ten lampión. Musím zasadnúť. Mohla by som vysúvať. Dneska som z tejto hry maximálne dojatá. A naozaj sa tu dejú zvláštne veci. To je milé. OK, zase mi zmizla myš. Naozaj neviem, čo sa tu dneska deje. A či sa to deje dlhšie, alebo len je to touto aktualizáciou, alebo sa to deje len mne. Aha, takže tu sa kúpujú tie balónky, teda ako sa to volá? Naozaj ma nenapadne názov? Ano. Lampión! Lampión, je to lampión. OK, takže názov ma napadol skôr. Takže po slovensky ešte stále. OK. Máme ísť k tomu žralokovi? Áno. Prius. Tak.
Pozerám, že je tu strašne, strašne kopec questov, ktoré... ktoré sú trošku inakšie, ako boli kedysi. Celkovo to tu vypadá veľmi krásne, ako... je to veľmi milé. Pretože mám pocit, že zatiaľ len všetko tak zhadzujem. Ale je to tu pekné, je to tu veľmi pekné, len... tie, poviem, že tie bugy ma celkom ako prekvapili, pretože predsa len... Mana! Základné veci by mali fungovať. Dá na to. Zadol. OK. A teda ešte tam, a neviem, čo je... ako by som sa tam nazrela... Čo je toto? A čo je toto? Aha, to je ten James. Takže to je ešte k hore, musíme vybehnúť, to je ešte k tomuto. A tu sú už iné veci. A no počkajte. Toto je niekto iný? Celkom som v tom strátená, celkom som v tom strátená. Ale... Oh! Mama! Mama! Oh! Mama! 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 Dostáme nejakú pacadlovku žltú. Mama! Mama! Co? Ja... Oh. Okej. No, nič neuvidíme. Aha, to je celkom milá žltá, pekná. A nám sa to tu teda zase rozšírilo o nejaký kvestík. Alebo tam bol. Tento tu asi bol, sa myslím. Áno, a to je vlastne ten James. A tam je iný James. A k tomu spravím. A som zabudla, čo mám robiť? Zase? Čo? Teraz trošku akože len tak hľadám a nie som si istá, čo konkrétne mám robiť. Hľadá sa mi za ní rýchlejšie. Aha. Aha, už ho chápem. Alebo teda, už to vidím. Za ním? Alebo... Občas sa naozaj strácam. Za kým mám teda ísť?
ani to mi nepomohlo. Ja som si myslela, že to odovzdám jemu. Teraz neviem, či sa mi to proste len buglo, alebo ako si ho mám vlastne vysvetliť. Takže... Asi by som povedala, že to nechám tak. Pretože naozaj neviem, kde to mám hľadať. Na mape nevidím žiadny zelený vykričníček. Takže sa s tým asi nejdem ani veľmi trápiť a tu by som to teda ukončila, toto videjko. Zhodnotenie tohto festivalu, no neviem, či je chyba na mojej strane, alebo proste po tejto aktualizácii, že sa to tak buguje. Čo sa týka aj tých celkom toho, tých ikon, proste toho batohu a... Čo toto? Okej. Okay. Neviem. Proste celkovo som z toho taká mierne vykolajená. Ale celkovo je to veľmi milé, je to veľmi pekné, je to také sympatické. A asi tak by som to tako zhodnotila. Neviem, čo viac dodať, vzhľadom na to, že neviem, viem odozdať quest, alebo neviem, či sa mi nedá, alebo proste neviem to nájsť, alebo je proste chyba na mojej strane, alebo kde vlastne chyba je. Čiže to ma mrzí. A na druhú stranu je to naozaj milé a pekné. No, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, moje sťažovacie a asi aj jediné, ktoré bude aktuálne. Pokúsim sa ho vydať ešte dneska v stredu, čož je 27.7. Čiže držte mi palce, aby mi to vyšlo a vidíme sa pri ďalšom videjku. Tak sa majte krásne a ahojte.